Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás v novom roku, chcem vám popriať veľa zdravia a šťastia. A dnešná téma by bola ohľadne našeho napájania sa na anjelov a naše vyššie ja, našeho ducha, pretože je to veľmi dôležité pre udržanie našeho zdravia a celkové našej životnej pohody. Proste dostávame sa do éry, kedy už ten materiálny svet začína byť menej materiálny, začína nás tlačiť aj do našeho napojenia na ten svet vyšších vibrácií. Ten svet vyšších vibrácií, my ho nevidíme, nevnímame ho našimi 6 zmyslami, vnímame ho jedine našou dušou, našimi pocitmi, ale napriek tomu je veľmi dôležité, aby sme sa na ňo napájali a sú to tzv. Modlitby, prosby. A tu by som doporučoval obyčajným jazykom z úprimného srdca si privolať svojho anjela strážneho, privolať si anjelov, ktorí sú nám nápomocní. Čo sú to anjelské bytosti? To sú bytosti, ktoré vytvoril tiež ten istý stvoriteľ, čo vytvoril nás. A tých anjelov vytvoril preto, aby dokázali sa starať o rovnováhu, harmóniu na Zemi, o všetky tieto cykly prírodné, ale takisto aj o nás. A my sme pre nich veľmi vzácne bytosti, pre týchto anjelov, a veľmi radi nám pomôžu, ale ak ich poprosíme. Pretože máme slobodnú vôľu, ak ich nebudeme prosiť, tak nám dajú pokoj. Respektíve títo možno, že sú aj temní anjeli, ktorí nás budú skúšať. Hej. To sú to vlastne tiež energie okolo nás, neviditeľné, ale sú tu prítomné, ale inteligentné, vysoko inteligentné energie, ktoré nám môžu byť nápomocné. To sú tí bieli anjeli, ak by som ich nejak rozdelil, hej, a nejakí tí čierni, pre takéto pomyselné rozdelenie, ktoré nás skúšajú, hej, ktorí nás ťahajú do tých spodných vôd. Hej. Takže k tomu je to také prepojenie aj s tým, čo hovorí Garejev, že vlastne lingvistika, to, čo hovoríme, vydáva frekvencie, ktoré sú veľmi účinné. Už dokonca naše myšlienky majú veľkú silu, ale pokiaľ ich ešte im dáme tú vibráciu zvuku, to znamená našej reči, tak je to obrovská moc, obrovská sila. A môžeme sa rozprávať s tými anjelmi, aj s Otcom nebeským, alebo s Bohom, ako vám duša nahovára, a tak to robte, alebo vás aspoň k tomu navigujem, vás o to prosím, aby ste mali to lepšie, jednak zdravie, ale môžeme si prosiť aj bežné veci v našom živote, ktoré by nám pomohli. Ja neviem, pomôcť s opravou automobila, pomôcť s opravou v byte niečoho, nájsť správneho človeka, ktorý by nám to opravil, nájsť správne zamestnanie, dobrý kolektív, alebo vyriešiť si vzťahy v kolektíve s nejakým kolegom, so šéfom. Môže to byť prosba o vyriešenie vzťahy so súrodencom alebo s rodičmi, s deťmi. To všetko vlastne je celok, pretože naše zdravie je prepojené s tým úspechom pracovným, so vzťahmi. Pokiaľ nemáme v poriadku vzťahy s našim okolím, tak sa nám nebude dariť ani finančne. Pokiaľ sa nám darí finančne, máme na to, aby sme si zaplatili, alebo aby sme si dovolili aj dobrú životosprávu a tak. Takže je to vlastne všetko poprepájané. No a tieto modlitbičky môžu byť akokoľvek vami formulované. Nie je to len Otče náš, ale je to vlastne bežná prosba, s ktorou by som vám doporučoval začínať každé ráno, a potom takisto pri zaspávaní opäť sa poďakovať, spomenúť si, čo všetko nám bolo dané v ten deň, poprosiť si,
poďakovať a poprosiť si naplánovať si na ďalší deň to, čo by bolo pre nás najvhodnejšie, pretože hore tým anjelom je všetko viacej viditeľné. Oni to vidia v 4D rozmere, oni vidia aj ten časopriestor inakšie, vidia aj za roh, ako sa hovorí, kým my máme trošku to vnímanie obmedzené. Tú intuíciu máme síce, ale nemáme ju možno, že tak dobre vybudovanú, alebo nevidíme tak ďaleko, čo je pre nás vhodné ako anielské bytosti, na ktorých vám doporučujem sa obrátiť. Môžete ich oslovovať ako anjeli strážni vaši, privolovať anielov, archanielov. Archaniel Michael je taký ochránca, môže vás ochrániť, dať vám takú moc, silu. Sú to archaniel Gabriel, ktorý je tiež zameraný na zdravie, archaniel Ezechiel, Metatron, to je úplne taká vysoká bytosť. Ale keď stačí vám poprosiť vlastne o nejakých anielov sprievodcov, môžu to byť aj dokonca aj anjeli, sú dokonca aj bytosti, sú to ľudia, ktorí tu boli kedysi žili na zemi, ale teraz už sú v tom inom medzipriestore, v astráli a ako vieme, ako keby v priestore, ktorý nám nie je viditeľný. Takisto prichádzajú na pomoc niekedy aj naši predkovia vo forme anielov. To je moje také posolstvo na dnešný deň a je to vlastne doporučenie, ako môžeme my našimi prosbami, našou rečou, sa vieme prepojiť a prosiť si o pomoc a tá nám bude daná. Je tam potrebná trošku viera, ako sa hovorí, viera, nádej a láska, to sú tie 3 komponenty. Takže prajem vám krásny nový rok a prajem vám, aby vám anjeličkovia pomáhali a náš Otec nebeský takisto, aby vám bol nápomocný, ktorý on je stále s vami, len mu byť otvorený. A táto zem vlastne okolo nás, to je tá matka, je tá matrica, by som povedal, v ktorej žijeme, aj tej sa môžeme poďakovať tiež. Je to taká vlastne vďaka, ktorá nám pomôže lepšie prežívať, byť spokojnejší, kľudnejší a harmonizovať si dušu na tomto svete. Objímam vás, všetko dobré prajem.